pani, strašte ryby nám plašíte. Toto je vieskovský pasienek. To je prečasný kotár. Naše je to! Naše! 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 Prejdzaní kavalieri, jedný žabí na tanieri, jedný kričí dete, druhý kričí dete, a ten tretí kolobíka na moju dušu ešte dýcha. Thank you.
Thank you.
pozývam na pódium tých, ktorí od samého začiatku až po súčasnosť viedli kultúrno-spoločenské oddelenie. Sú to ľudia, ktorí stmeľovali, rozvíjali, podporovali a svojim zanietením dokázali vniesť do obyčajných všetných dní genialoci, prostredníctvom umenia a kultúry. Zároveň všetkým srdečne ďakujem za to, že prijali pozvanie a prosím, aby si prišli na pódium prevziať pamätné listy pri príležitosti 30. výročia Domu kultúry. Zároveň prosím primátora mesta Ilava, inžiniera Štefana Dašku, aby prišiel odovzdať pamätné listy. Písal sa rok 1988 a prvým riaditeľom vtedajšieho mestského kultúrneho strediska sa stal pán Ján Paritáš. Podobne pokračovali jeho práci magister Dušan Winkler, pani Júlia Poriaková, pani Teda Merkachová, inžinierka Daniela Gašparová, magister Andrej Škvaro, poverené vedením boli vtedy magisterka Magdalena Pajánková a magisterka Anna Bakošová. Predposledným vedúcim bol magister Miroslav Toman. Poďakovanie patrí samozrejme aj všetkým tým, ktorí sa venovali a naďalej venujú svoj voľný čas našej mladej generácii, či už v oblasti folklóru alebo inej umeleckej činnosti. Prosím, keby si prišli prevziať pamätné listy a poďakovanie za prácu vykonanú v prospech rozvoja kultúry, za aktivity, ktoré obohatili život obyvateľov nášho mesta. Janka Jakúbková, Jan Majerko, Vladimír Vencúr, Milan Jakúbek, Ľubomír Ďuriš, dušou kultúry pani Anna Šatková, ktorá nám veľmi pomáha. Neviem, či sa chcete vrátiť z Bytče, Jarmilka Pišková a Violka Winklerová. Ľuženka Zornáková a niekto, kto zastupuje základnú umeleckú školu v Ilave.
Je mi veľmi ľúto, že neprišli všetci, ktorých sme pozvali, ale možno ochoreli, alebo možno zabudli. Ja by som v tejto chvíli poprosila primátora mesta o pár slov. Nech sa páči. Ja len veľmi krátko. Chcem vám všetkým dodatočne poprieť príjemné nedeľné odpoludnie a poďakovať aj vám, ktorí ste v sále kultúry, že ste sem prišli svojím spôsobom za čest a hold všetkým tým, ktorým vďačíme za to, že tento kultúrak stojí, že v priebehu rokov sa aj modernizoval, že mnoho ľudí, prevažne z Ilavy, ale aj z okolia, sa tu angažovalo v umeleckej sfére. Dnes sú ocenení len niektorí z nich a ja by som chcel povedať len to, že oni nie sú jediní, ktorí dali tomuto kultúrnemu domu dušu ako svojho života. Je veľa takých, medzi nimi už aj takí, ktorí nie sú medzi nami, ktorí sa podielali v tých 80. rokoch na výstavbe tohto domu kultúry. Je veľa takých, ktorí pôsobili a pôsobia v jednotlivých súboroch a venovali tomu tak a venujú a robili a robia to pre ľudí, pre vás, pre nás. Venovali tomu veľa času, voľného času, bez nejakých osobitne veľkých finančných a iných benefitov a profitov. Za to im patrí naozaj jedno veľké poďakovanie a ja by som si dovolil vás ešte požiadať dnes tu v prítomnosti, mysliac na budúcnosť, aby sme nezabúdali s vďakou na minulosť a na tých, ktorí nám toto tu pripravili. Pre tých, ktorí tu nechali kus života a už nie sú medzi nami, keby ste na chvíľku povstali a aspoň takto im znovu pripomenuli, že na nich myslíme a že im ďakujeme. Veľmi pekne vám ďakujem a ešte poprosím o jeden potlesk pre všetkých a aj pre vás, ktorí ste sem prišli. Nož, a aká by to bola oslava bez narodeninovej torty? Myslím, že by mali asistentky prísť. Ja by som chcela povedať, že je to úžasné, že oslavujeme 30-ku a pre mňa je to tým krajšie, lebo dnes sa blíži už k 55-ke a ja oslavujem raz s vami spolu 30. výročie tohto nádherného kultúrneho stavku. Takže ja by som poprosila primátora mesta a prvého riaditeľa kultúrneho stavku, aby sfúkli tieto dve sviečky spolu a zaželali si niečo, ale neprezrate nám čo, zaželajte si niečo krásne. Tak spúknite sviečky. Potom vám na záver trochu rozprájame. No, ja by som chcela ešte počkajte chvíľočku, privítať medzi nami aj riaditeľku Považského osvetového strediska, pani inžinierku Danielu Čižmárovú, ktorá prišla medzi nás a tiež by chcela niečo povedať. Nech sa páči. Plánovania, len o tom nevedela, že prídem. Nebudem rozprávať o histórii domu kultúry v Ilave, pretože už to povedala pani Alenka Tajferová a aj pán primátor mesta. Nestačilo len postaviť samozrejme dom kultúry, ale naplniť ho nejakou činnosťou. Považské osvetové stredisko počas celej existencie domu kultúry v Ilave spolupracuje s jednotlivými kolektívmi, ale aj so zamestnancami domu kultúry v Ilave. Takže ja by som v mene celého nášho kolektívu chcela poďakovať za spoluprácu. Teším sa na spoluprácu ďalšiu a želám všetkým, aby ten kultúrny dom stále žil, aby tu bolo živo, aby sa tu stretávali ľudia a pracovali pre rozvoj mesta. Takže všetko dobré. Thank you.
moje milé kolegynky, asistentky, keby sem priniesli ešte aj prípitok, pretože my si musíme na túto 30-ku aj pripiť. Takže nejaké živio by to chcelo, alebo niečo. Takže poprosím, neviem, kde to Janička nesiete, poprosím vás, keby ste si pripili spolu s nami.